Štartuje Bajaxel Gamera. Vítajte pri prvom dieli z Let's Playu Counter-Strike. Hráme na serveri od Gamesites a hráme Knife server 1 a už mnohí z vás vedia, čo je Knife. Hráme za teroristov a jak vidíte, som tu VIP, som si kúpil, kamarát mi kúpil VIPčko a tak to tu drtím a teraz práve ideme hrať a jeden je v textúre. Takže uvidíme, jak bude hrať najväčšia lama sveta. Uvidíme, no. No, vybrať Knife a dáme si asi špeciálny, tento sa mi páči dosť. A počkajte, niečo mi to tu skáče, áno, to mi skáče, keď mi to bam, tak nič. A musím si dať autoslash, lebo toto je server na jedno hapko final. No, tak. A áno, chcem vám povedať, neviem koľko je hodín, počkajte, pozriem sa. The time 21:30, takže no, tak natáčam tak neskoro trošku. A minule to tak bolo s tým Minecraftom, ale to už tam ani na YouTube nedám. Lebo je to tam na hovno. Netlačtem, alebo padnem. Dobre, takže napíšeme si RC-ško. R. Takto. RS, áno, dneska je streda. Neviem koľka to je. Dobre, tak s týmto knifom sa mi asi dariť nebude, tak si kúpim Battle Knife. Ten je taký to ľahej ruke. Sice som pravák, ale je to Erža, no. Ten je silný, neviem, či to dám Knife, alebo dám to miešanie tie videá, ale každé videá budú 10 minút, 15, 10, 12, 13, to je jedno. Dobre, budem natáčať Minecraft. Ja som debil. Budem natáčať hociaké hry, ktoré si budete žiadať, ale niektoré fakt neviem, či budem natáčať. A dobre, máme tu bunny hop, tu takto bunny hopujem. Takto. Dobre. Serem na to, idem na druhý server. Takže vezmeme si Sniper War. Tu je jednička. Zoberieme si Sniper War a ideme tam. A keď tam už budem, tak sa vám ozvem. Takže čaute. OK, som späť a hrajú tu dvaja negry. OK. Nikoho tam nemá. Tam je. Bam! Dobre. Bam! Dobre. Dobre, ešte je tu jeden. Bam! Bam! Ty vole, ten neger. Počkajte, ja si upravím nastavenia. Malý, prosvietný. Nie. Ja som si tu vždy nastavoval čierny. Či červený. Nie priesvitný, tak. Červený. Mám radím. OK, takže my sme terorista. A už máme len jedného hráča. Takže idem na to. Ty kakas. A dal zozadu, takže skoro je 1-2. Prepáčte, že teraz je to trošku inak, lebo som si to zobral inak. Ten stojan, mám druhý. Mám dva a tento je ten druhý. Bam, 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 bam. Vidíte, aká som lama? Ja neviem, koľka ty tu mám rank. Ty vole! Ja pozerám sa na jedného a z druhej strany vybehne druhý. OK, takže dneska hra je Slovensko a zatiaľ je to 3-2. To som rád. Počkajte. BAM! Ty kokos! Jaj, toto neznášam. Skore v rici. Tak si dám RS, čo znamená Rastar skore, kto nevie.
kto som a aké videá natáčam, to bude v informačke, tu vydám ako prvú. Už tam myslím aj je. Ty vole, maybe, sorry. Mám žuvačku, takže prepáčte. Tu je nejaké lajči. OK, zase dám restart skôr, lebo ja neznačím, keď máte, viete, také, že 1, 0, 0, 2. Počkajte. To nikto, tam je. BAM! Potknaj! Oni, vidíte, oni sú 2, 3, 4, 5. Dobre, tak to nedám. No, vidíte. V podstate je only headshot. Tam je. A OK, takže teraz sme dali 4. gól. Teraz otec krišal. Ty vole. Chápete? He? More. Jaj. Toto je. BAM! Kukaťák. BAM! Vidíte? Dobre, takže one bullet, knox, iný pán nás dal. OK, takže dáme ešte jedno kolo. Ak sa mi podarí jedného zabiť, tak hrám ďalej, ak nie, tak serem na to, ideme na capture the flag. Capture the flag. OK, dobre. Dobre, musím ho dať. Čo? Double práca. Dobre. Pardon. Som späť, ospravedlňujem sa, ale spadla mi kamera. Som ja veľký dement. Dobre, serem na to. Dali sme 5! Gól! Zas mi to spadlo. OK, som späť, zas mi to spadlo. Jolanda, spadlo to. Spadlo mi to, ideme na capture the flag, ktorý musí ísť. Dobre, tak nejdeme na capture the flag, ideme na capture the flag 2. A nájdete ma na serveroch capture the flag 2, 1, knife server 1, potom na iMaps Sniper Bar. To je zatiaľ všetko. A hráme capture the flag, čo ma asi najviac baví. Zatiaľ. Takže mám 800 pištolku, si vyberem Desert Eagle. Ináč mám aj cheaty. A tie cheaty sú VHčko. Ale ne, ale fakt nemám VHčko. Kúkajte! Vidíte? Cheater! Dobre, takže fakt mám len VHčko, nič iné, ale nebudem ho používať vo videách. Takže nečakajte, že cheater. Dobre, som cheater, priznávam sa, ale ja VHčko nepoužívam. Lebo to je na prd. Ba niekedy, keď ho potrebujem, keď ma niekto nasere. Dobre. Tam máme 2 obeňovrov. O, vidíte, to nebola abečka. Bam! No vidíte, keď si kúpia niečo špeciál, tak ma dajú hneď. Skúsim posunúť trošku kameru. Ospravedlňujem sa. Ale, viete, už som taká lama. Čo, musím sa nachádzať na spawne. Vybrať zbraň, submachine, MP5. A hneď som späť. OK, som späť a prepáčte, ale bol tu môj tatko. A vedieme P2. Wow, bunny hop. Vedieme toto nad Bielorusmi, či čo sú to? Máme P5, takže teraz ma neporazí nikto. Budem tu kempiť, ja som kemper. Pst, kúkate. Vidíte, takto sa hrá. Kempím. Čo, Ferko?
Pekne, pekne Ahmed. Ahmed Nakad. More. Dobre, budeme čakať ďalej. Bam! Ahmed Nakadi ma zabil. Ten Nakadi. Dobre, tu vidím, že je tu málo hráčov, to sa ani neoplatí hrať, tak idem na Capture the Flag jednotku. Už máme 10 minút. Tak ja sa s vami lúčim a hneď po tomto dieli idem točiť druhý, takže sa nesťažujte. A budeme hrať na Capture the Flag jednotke. A OK, ja sa s vami lúčim. Ak sledujete moje videá, dajte like, odber, koment a ak dáte dislike, pre mňa za mňa, zdieľajte, čo ja viem, čo robte a hlavne nech sa vám darí. Nazdar!